Dobrý deň. Na mojej ceste okolo sveta za 88 dní a 88 eur som stále v mestečku Salò, v Lombardii, v Taliansku. Včera som na svojom kasíne 888.com hral osvedčenú ruletu a dobre som urobil, vyhral som 212 eur. Moja bilancia je teraz 1312 eur. Toľko mám na kreditnom účte, to neznamená, že je to celková bilancia. Volal mi Imi z Thajska, pamätáte si? Imi sa ma pýtal, ako chcem vlastne dokázať, koľko vyhrám a koľko prehrám. No veľmi jednoducho. Tento portál je nezávislá medzinárodná auditová spoločnosť, ktorá ho monitoruje. A ja tu mám kolónku History. Keď ju kliknem, tak mi ukáže všetky sázky, čiže všetky cash out a všetky depozity. A balans je to, čo je teraz tento výsledok. 1312 eur. Takže, keďže sa mi to podarilo, ja budem pokračovať v osvedčenej rulete. Prvú hru nikdy nehrám, pretože neviem, čo vyjde. Nevie to nikto. A keď som povedal slovo, že budem hrať, nie je to pravda, budem pracovať. Pre mňa je to robota. Nie som nejaký gambler. Keďže táto hra je pre mnohých nezaživná, radšej nech si pozrú okolie. Vonku mestečko Salò. Dovidenia zajtra. Nedaleko mesta Salò je niečo ako dedina, ktorá sa volá Limone dal Garda. Zvláštnosťou tejto dediny, tejto osady je to, že tam žije komunita ľudí, ktorí majú zvláštnu krv. Nepoznajú slovo infarkt a dožívajú sa v priemere 90 rokov života. Vedci z celého sveta skúmajú, čo je to za zvláštna krv.